Panika na západe. Rusko postupuje. Ako je to možné? Veď prezieraví analytici ako Ivan Mikloš a Alexander Duleba ešte pred rokom hlásili, že Rusko sa čoskoro určite hospodársky zosype. Realita je taká, že Rusko má nielenže takmer rovnakú spotrebu konzumného tovaru, dokonca pri vyšších mzdách, ako pred konfliktom, ale prešlo na výrobu munície v takých objemoch, že tomu Západ nijako nestačí. Ukrajincom dodávajú zlomky toho, čo na boisko vrhajú Rusi. A to je len realita, o ktorej sa hovorí. Potom je ešte taká, ktorá sa takmer nespomína. Rusi majú obrovskú kapacitu nielen strojárskej výroby, ale aj betonárskej. Áno, tie dračie zuby, z ktorých sa robia obranné línie proti prechodu tankov a inej techniky, niekde treba vyrobiť. Rusi v predošlých mesiacoch zvládli hlbiť zákopy aj betónovať v tempe, akému Ukrajinci nestačia. To je problém práve teraz, keď začali Ukrajinci strácať pozície. Nemajú obranu vybudovanú zďaleka tak, ako Rusi. A v spravodajských zvodkách z toho vypukla panika, pretože hoci je front zatiaľ ako tak stabilný, ak ho Rusi začnú prelamovať, tak sa budú môcť dostať pomerne ďaleko. S tým nič nespravia ani príbehy o tom, ako Rusom zlyhali niektoré zázračné zbrane propagandisticky zveličené. Niektoré áno, ale aj tak stále zvládajú zasypávať logistické uzly, výrobné aj vojenské kapacity hlboko v ukrajinskom zázemí svojimi raketami aj drónmi s ďalekým dosahom. Napriek tomu, že Ukrajinci majú k dispozícii satelitné dáta, protiletecké komplety, najmodernejšiu radarovú techniku Západu. Rusi medzitým Ukrajincov úplne prečíslili v lokálnych drónoch, naďalej kontrolujú nebo svojimi výkonnými stíhačkami aj vrtuľníkmi a na zemi postupujú vďaka materiálnej prevahe, najmä v munícii. Preto teraz tá Malronová porada v Paríži, preto tie diskusie v Nemecku o poskytnutí Taurusov, preto tá česká iniciatíva na vykúpenie munície v Afrike, aby sa dala Ukrajine. Ak už nič iné, aspoň budú môcť povedať, že niečo v poslednej chvíli robili. Ešte to neznamená, že vojna naozaj čoskoro skončí, stále ju môže kadečo o pár mesiacov natiahnuť. Ale raz áno a nie je dobre pre rozbitú, krvou nasiaknutú Ukrajinu. A vždy bude platiť základná otázka, na čo bolo nutné ísť do tohto konfliktu. Na čo bolo nutné porušiť základnú podmienku, za ktorej Rusko garantovalo bezpečnosť Ukrajiny. Podmienku, ktorú si Ukrajina dala po vzniku do ústavy, že ostane neutrálnou krajinou. Obyvateľstvo Ukrajiny nikdy do NATO nechcelo, len po vypuknutí konfliktu polovládna agentúra začala tvrdiť, že verejná mienka sa vraj teraz už obrátila. Ale tí dosadení na najvyššie miesta nejako do tej aliancie stále chceli ísť. Zázračne posilnení vo svojich nezávislých názoroch návštevami amerických senátorov a predstaviteľov silových zložiek. Skončilo to hrozným konfliktom. Raz sa obyvateľstvu zaň budú zodpovedať. Lebo tie otázky sa po skončení vojny a opadnutí propagandy naliehavo objavia. Na ulici, v parlamente, na námestiach, za každým rohom.